Namaste, vítajte pri dnešnej meditácii. Zdravím všetkých priaznivcov takéto spoločnej meditácie. Dnešnou témou bude, ako sa zbaviť nazhromaždených emócií, všetko, čo v sebe potláčame a zadržiavame a nemôžeme dať zo seba von. Takéto potláčané emócie spôsobujú rôzne poruchy psychiky a samozrejme, že aj ovplyvňujú naše správanie. Ukážeme si veľmi jednoduchú meditáciu, ktorá nám môže pomôcť tieto potláčané emócie v sebe dostať zo seba von. Veľmi jednoduchým spôsobom, ktorý už možno aj poznáte. Takže si môžeme najprv spoločne zdvihnúť našu energiu 3-krát. Teraz si môžeme zase urobiť ochranný obal 7-krát. Všetky naše emócie, ktoré máme, či už z minulosti, všetky emócie sídlia v našej pravej mozgovej hemisfére, kde sa ukladajú v našom mozgu, či už to ako spomienky, zážitky alebo pocity. Sú veľmi premenlivé a sú takou klamnou ilúziou, takže nie je dobre sa podľa nich riadiť a je veľmi dobre sa ich zbaviť. Takže si najprv ukážeme, ako dostať tieto emócie von z nášho tela. V prvom rade sa stíšime tým, že si zavrieme oči a ponoríme sa do oceánu, ktorý je v našom vnútri. Vypustíme z našej pozornosti všetko, čo sa deje okolo nás. A budeme naplno vo vnútornom svete. Zamrieme sa na naše dýchanie, ktoré sa pokúsime spomaliť a prehlbiť. Budeme naše pozorovanie a celú našu bytosť pozorovať, ako pozorujeme strom alebo iného človeka. Teraz do plúc nabereme maximálne vzduchu, koľko sme schopní. A vypustíme, budeme vypúšťať pomaličky. Všetok vzduch z našich plúc. Pri každom nádychu naberáme čistú energiu a vypúšťame všetko ťažké, čo nás ťaží na hrudi. Nádych, nabereme, plúca sa troška nafúknú, hruď sa zdvihne, aj plecia sa zdvihnú. A vypustíme všetky skryté emócie, potláčané emócie. Dáme im priestor, aby mohli odísť do éteru.
všetky negatívne emócie, ako je strach alebo smútok, dostaneme zo seba takýmto spôsobom, hlbokým nádychom a pomalým výdychom. Teraz si vyskúšame druhú jednoduchú techniku, ktorú viacerí z vás už poznajú, keď si čistíme ľavý kanál. Čiže preto je ľavá ruka bude na kolene a pravú položíme na zem. Cez ľavú dlaň prichádzajú do nášho vnútra čisté vibrácie, čistá energia. Ale pravou rukou odchádza z nášho mozgu aj z tela všetko nečisté do zeme. Preto aj môžeme poprosiť, materská energia prečistí všetky moje spomienky, všetky moje emócie. Prosím, zbav ma všetkého, čo blokuje môj ľavý energetický kanál. Poďme sa teraz pozrieť vnútorným zrakom na naše emócie. Emócie sa pripisujú ženskej sile, ženskej energii. A tieto emócie sú veľmi premenlivé a nestále. Takže riadiť sa nimi nám nedá žiadnu stabilitu, žiadnu pevnú pôdu, o ktorú sa môžeme oprieť, žiadnu istotu. Takže preto poprosíme našu energiu. Matka, prosím, zbav ma všetkých prílišných emócií. Zbav ma všetkého, čo ma vyvádza z mojej rovnováhy. Ak v sebe zadržujeme extrémne emócie, ktorým je strach, smútok či depresia, ľútosť, pocity viny, tak je najvyšší čas to zo seba dostať von. Preto si povieme pre seba: púšťam a odpúšťam všetko, čo sa stalo v mojej minulosti. Púšťam tieto emócie strachu, bolesti, aj smútku. Môžeme si teraz vymeniť ruky, teraz sa presunieme na pravú stranu nášho tela a preto aj pravá dlaň bude smerom nahor na kolene. Ľavá ruka pôjde za nás do vzduchu. Dostávame sa tak cez pravý kanál na ľavú hemisféru, kde sídli naše ego, naše reagovanie na okolitý svet. Problém vzniká, ak je človek naučený všetko hodnotiť, analyzovať, rozoberať
kritizovať a posudzovať. Vtedy nastáva problém v našom egu. Takže môžeme povedať, že ide o zadržované negatívne emócie, ktoré spôsobujú rôzne poruchy, nielen zdravotné. Pravá ruka bude naberať čistú energiu a ľavá ruka bude vypúšťať všetku teplú, negatívnu energiu von z nášho tela. Materská energia, prosím, zbav tento pravý energetický kanál všetkých zadržiavaných emócií, hnevu, odsudzovania, kritizovania, nenávisti. Púšťam všetku pýchu. Púšťam všetko ego, všetok hnev. Hnev je takisto veľmi iluzórna emócia, veľmi nestála, veľmi premenlivá a veľmi dominujúca. Pochádza z ega, ktoré sa chce brániť a chce si dokázať, chce reagovať. Takže je teraz dôležité poprosiť materská sila, prosím, daj mi stav svedka, daj mi stav nestranného pozorovateľa. Prosím, daj mi silu odpúšťať, nehodnotiť a nekritizovať. Prosím, prebuď vo mne toleranciu a súcit. Dobre, fajn. Teraz si môžeme položiť dlane na kolená. Pozornosť máme v strede nášho tela, v strednom kanáli prítomnosti. Keď sme boli malými deťmi, tak sme nemali minulosť ani budúcnosť. Teda naše kanály pravý aj ľavý boli úplne čisté a nezanesené. Ale tento stav čistého dieťaťa môžeme prebudiť v sebe aj teraz. Budeme mať pozornosť na prítomnom okamihu. Prítomný okamih je jediná pravda a realita, ktorú máme. Ale teraz, kto sme, kým sme, keďže sme sa zbavili všetkých emócií pravej aj ľavej strany, poďme sa teraz presunúť smerom do nášho srdca, na ľavú stranu hrude, kde sídli naše pravé ja. Kto teda sme, ak nie sme tieto emócie? Kto som?
Čo je mojou pravou podstatou? Keďže emócie sú veľmi premenlivé, telo je iba dočasné a myšlienky nestále, neostáva nám nič iné, ako sa upriamiť do nášho srdca, kde existuje niečo, čo sa nemení, čo nepodlieha času, pocitom, nepodliehla stárnutiu ani zmene. Položme ešte raz otázku pre našu vesmírnu energiu a nesnažme sa odpovedať ju sami cez naše ego. Materská energia, kto v skutočnosti som? Teraz si môžeme odpovedať sami pre seba. Ja som čistá, duchovná bytosť. Tak ako sme to zažívali v detstve, môžeme to zažiť aj teraz v našej meditácii. Ja som čisté bytie. Ja som čistá existencia. Som čistá radosť. Som úplne slobodná. Ničím nepripútaná. Ja som čistá duša. A teraz, aby sme urobili posledný experiment s našimi emóciami, priložíme si ruku na naše čelo, kde je mozog, naša agya čakra. Tu sú tiež emócie neodpustenia alebo hnevu. Aby sme mohli duchovne rásť, je potrebné odpustiť. Povieme si preto materská vesmírna sila. Odpúšťam všetkým všetko. Odpúšťam mojim blízkym. Odpúšťam aj svojim emóciám. Odpúšťam mojej minulosti. Odpúšťam a púšťam moju minulosť. Odpúšťam a púšťam aj moju budúcnosť. Odpúšťam všetko. Odpúšťam sebe. Môžeme si nakoniec priložiť dlaň na vrchol hlavy. Materská energia, prosím, daj mi spojenie
so všetko prenikajúcou vesmírnou silou. Prosím, spoj ma s mojím zdrojom. Spoj ma s mojím pravým ja, s mojou podstatou. Ďakujem vám za vašu pozornosť. Je čas si zdvihnúť našu energiu a dať si ochranný bandán. Verím, že sa vám podarilo zbaviť niektorých negatívnych pocitov a verím tomu, že ak túto meditáciu zapakujete ešte 1 alebo 2-krát, tak dosiahnete vnútornú zmenu. A prajem vám, nech sa vám meditácii darí čo najviac. Skúšajte to a nevzdávajte to, lebo meditácia je nič iné ako tréning. A teším sa na naše skoré stretnutie. Dovidenia.